Ahojte všetci. Tému dnešného videa, odpustenie a taká neistota, ktorá sa nám s tým niekedy spája, či sme určitému človeku naozaj odpustili, som si vybrala na základe toho, že sa s ňou stretávam jednak v terapiách s mojimi klientmi a aj v bežnom živote a napadlo ma, že možno ste sa s tým stretli aj vy a mohlo by vám to teda pomôcť. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Ivana Medveďová, som akreditovaná terapeutka metódy Cesta podľa Brandon Base a vo svojich videách vám prinášam tipy a techniky na prácu so sebou. Ako sa teda táto neistota prejavuje? Pre mňa bolo zaujímavé, keď som si uvedomila, že ľudia ju veľakrát vyjadrujú rovnakým spôsobom a možno ste sa s tým naozaj už stretli aj vy. Ono to ide nejako takto. Ale ja som tomuto človeku už asi odpustil. Alebo nie. A nám je jasné, že táto otázka alebo nie je nám odpoveďou. Pritom zistiť, či sme niekomu naozaj odpustili alebo nie, je veľmi jednoduché. Stačí si len spomenúť na dotyčného človeka alebo situáciu a ak to vo vás vyvolá nejakú silnú emóciu typu hnev alebo odpor, že sa s tým človekom už v živote nechcete stretnúť a želali by ste mu, nech sa mu stane presne to isté, nech si pocíti, aké to je, tak viete, že to ešte čisté nie je. Na druhej strane, ak spomienka na toho človeka alebo na situáciu vás rozruší natoľko, ako spomienka na to, že ste si možno dnes ráno umýli zuby, tak viete, že je to úplne fajn. Ak je to teda ten prvý prípad, otázka je, čo s tým robiť. A ono je to tiež veľmi jednoduché a poslúži nám k tomu príklad, ktorý poznáte už asi všetci. Keď by ste mali pohár do poli plný, dajme tomu koli, a chcete do neho naliať vodu, tak viete, že bez toho, že by ste vyliali tú kolu, tá voda nebude mať dobrú chuť, bude úplne inej farby, možno ešte aj prelejete, urobíte všade neporiadok, jednoducho bude to celé zlé. Na tomto príklade je nám úplne jasné, že pokiaľ tú vodu nevylejeme, nemôžeme do pohára naliať niečo iné bez toho, aby to chutilo dobre, aby to bolo také, aké to má byť. A to odpustenie je presne to isté. Bolesť, ktorá sa nám v tej situácii stala, je vlastne tá kola, tá pôvodná tekutina v tom pohári. Pokiaľ my ju nevylejeme, nejako nedáme zo seba von, tak to odpustenie dokonale nepríde. A najlepšie na tom je, že vy vlastne nemusíte hovoriť priamo s tým človekom. Dôležité je dostať tú bolesť vonku a akým spôsobom to urobíte, je to úplne jedno. A veľmi dobrý spôsob je, že si nájdete kľudné miesto, kde vás nikto nebude rušiť, zatvoríte oči, predstavíte si dotyčnú osobu pred sebou a len mu poviete, čo sa vám v tej situácii stalo, ako vás to ovplyvnilo, čím ste si museli prejsť. Jednoducho všetko, čo máte vo vnútri. To, že všetko z vás vyšlo vonku, vám telo dá najavo úplne spontánnym nádychom, výdychom, jednoducho budete vedieť, niečo zo mňa spadlo, niečo zo mňa odišlo. A v týchto prípadoch to odpustenie prichádza úplne prirodzene, ako prirodzený dôsledok toho, že už si v sebe nič nenesieme. Ale kým to máme v sebe, tak jednoducho sa o tom odpustení skôr presviečame. Takže na dnes toto. Vyskúšajte si, ak máte nejakú situáciu, v ktorej si chcete zistiť, či je to fajn alebo nie. Ak zistíte, že bolo by treba niečo zo seba dostať vonku, urobte to týmto spôsobom, lebo tak vlastne nikomu neublížite, nepoviete niečo, čo by toho človeka mohlo zraniť. Práve vtedy, keď to hovoríte sami, bez fyzickej prítomnosti toho človeka, to môže ísť vonku bez cenzúry. A keď to bez cenzúry pôjde takto, keď by ste sa potom stretli s tým človekom, tak už mu môžete povedať presne tú istú vec, aj ťažkú, ale už to pôjde z inej energie, už to nepôjde s obviňovaním, ale už to pôjde možno z miesta pochopenia alebo z miesta toho dobrého vzťahu, ktorý medzi sebou máte. Vyskúšajte si to,
A ak by ste mali nejaké otázky ohľadne tohoto, môžete mi volať alebo písať. Moje kontakty sú na mojej stránke ivanamedvedova.sk a ja sa na vás budem tešiť na budúce zase s ďalším videom. Ahojte.